Nohejbal je športová hra, ktorá aj vďaka Slovenskej nohejbalovej asociácie sídliacej v Ďakovej sa dostáva v Turci do popredia. Ale až koncom minulého roku začali tvoriť mládežnickú vetvu nohejbalového klubu. V Martine sme, ja poviem otvorene, že troška zanedbali túto oblasť a venovali sme sa najmä proste príprave a na ligu, ligovým súťažiam a tak ďalej. Čiže nohejbalový klub Martin postupne časom, ako sa hovorí, ostarieval, ale deťom sa tu zatiaľ nikto nevenoval. Myslím si, že už minulý rok aj pod vplyvom Slovenskej nohejbalovej asociácie, ktorá tu má sídlo, sme začali s prípravou detí a vidíme, že sme sa asi trafili do čierneho. Máme možnosť, väčšinou tí, ktorí sme hrávali 20 rokov, máme čo odovzdať, ja si myslím, že na tých deťoch sa to prejaví. Dneska v hale v Ďakovej máme tréning žiackého družstva, to znamená odnože nohejbalového klubu Martin, kde navezujeme na tú tradíciu, ktorú sme začali v mesiaci septembri minulý rok, ale bolo to čiastočne prerušené kvôli COVID opatreniam, ale už pokračujeme ďalej a dneska môžete vidieť tréning mladších žiakov, to znamená od 6 rokov až do 13 rokov. Žiaci, ktorí sú tu, sú príslušníci a sú platnými členovia nohejbalového klubu Martin. Aj keď situácia okolo pandémie obmedzuje aj športové aktivity, nohejbal si získava postupne čoraz viac mladých záujemcov. Prečo navštevuješ takéto športové aktivity? Ja to mám aj v rodine, mne to robilo aj otcino, aj starky. Aj preto, lebo ma to baví. Ja som to v podstate od detstva. My ich vrelo privítame mimo našej webovej stránke, máme aj webovú stránku nohejbalového klubu Martin, ale ochotne, keď prídu hocikedy do Martina, my máme a z Martina proste do Ďakovej. My tu máme deti z Martina, my tu máme deti z Ďakovej, Dražkoviec, okolitých dedín, takže nech sa páči, ale to nevylučujem, aby prišli aj z okolia. Aj my ich tu radi uvítame. My máme pravidelne tréning vždycky útorok a piatok, vždycky to začína od 3 hodiny do 5:30 minimálne a plus ešte, ak sú niekedy, tak sú náhradné zamestnania v sobotu. Ale to sa snažíme využívať tak, aby cez týždeň to stihli a proste mohli prísť a tu ich pripravujeme tak, že zároveň oni aj doma sa učia a potom my ich za každým preskúšame a podobne. Musíme povedať, že samozrejme radi by chodili, ale tie opatrenia musíme plne respektovať, ale zatiaľ, čo mám skúsenosti, tak tie deti sa vyslovene tešia, kedy bude tréning a budú môcť zase sa niečo nového naučiť a nejakým novým trikom alebo proste novým situáciám a podobne. Je to troška poplatné tomu, že dosť detí z tohto počtu nohejbalového klubu je takých, čo vôbec nemajú základy. Ja to vidím ako kvalifikovaný trenér, že oni, keď sem prišli, oni nevedeli spraviť kotul, oni nevedeli spraviť koleso, oni nevedia bežať, proste základy gymnastické a tieto veci, takže troška sa s tým trápime, ale pevne verím, že do roka z nich bude aspoň ten základ, z ktorého potom môžeme ďalej čerpať. Dajú sa tréningy detí porovnať s tréningom dospelých hráčov? Samozrejme, že je vždycky porovnateľný, pretože dneska nohejbalový klub Martin má dvoch certifikovaných trénerov nohejbalu. V súčasnej dobe vždycky je to tak, že najprv je rozcvička, ktorá je vedená nejakých 20-30 minút. Po dôkladnej rozcvičke ide k nácviku jednotlivých individuálnych činností, to znamená nahrávky, proste kopy, smeče, bloky, podania a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tá základná škola, ktorá ide a na záver to vyústiuje v nejakom náznaku herných činností, ktoré sa objavia ku koncu hodiny vždycky nejakú tú polhodinku, tak aby aj tie deti mali záujem o to, že si zahrajú proti sebe a takýmto spôsobom. Čo je pozitívne, tieto deti, ktoré sa dneska pripravujú, ja poviem pol roka, už od mesiaca apríla sú prihlásené do celoslovenskej ligy. Nekladieme si nejaké veľké ciele, ale pevne verím, že deti to plne zaujalo a verím, že spravia všetko preto, aby sme
si nespravili hanbu aj tejto žiackej celoslovenskej lige. Deti, ktoré tu trénujú a naučia sa základy hry, sa môžu zapojiť aj do súťaží v rámci ligy, kde si zmerajú svoje sily s inými klubmi. Vždycky liga začína v mesiaci asi od apríli, ale v súčasnej dobe ich pripravujeme tak, aby za 2 mesiace sme využili ten základ, ktorý s nimi robíme od toho septembra, a od mesiaca apríla začneme s ligou a títo žiačikovia, ktorí sú tu, nastúpia, my z nich pripravíme družstva a celoslovenská nohejbalová liga žiakov môže začať aj za účasti nohejbalového klubu Martin. Súťažia od 6 do 14 rokov, prakticky ešte aj do konca 14. roku môžu. My tu máme deti, ktoré majú niektoré ani nie 6 rokov, jednoho alebo dvoch, tu máme takých, čo sú 6 roční, ale väčšinou máme 7, 8 rokov, najstarší má nejakých 13 rokov, ale to sú jedinci. Ináč si myslím, že máme na čom stavať. Tí žiaci budú za 2 roky tam, kde sú dneska napríklad české deti alebo proste česká žiacká liga a podobne.